Používanie skrytých manipulačných techník v rámci antikultového hnutia prvýkrát predstavil Alexander Dworkin. A neskôr sa to stalo trvalou praxou používanou pri tvorbe infoteroristických aktov pre všetky organizácie RACIRS a FECRIS. Manipulačné techniky fungujú obchádzajúc kritické myslenie vedomia, pričom priamo ovplyvňujú hlboké podvedomie človeka. Práve deštruktívne postoje a konanie vsugerovania do podvedomia ľudí bez ich vedomia nútia ľudí páchať násilie a nenávisť voči cieľom, ktoré si nevyberajú oni, ale Dworkin. Dworkin vo svojich prejavoch umelo vyvolával v ľuďoch nenávisť a negativizmus a prinútil ich konať. Doslova nasmeroval ľudí ako torpéda proti ich vôli a tužbe na ciele, ktoré on určil. Preto všetci tí ľudia, ktorí sa dopustili agresívnych činov voči iným ľuďom rovnakým ako oni, ale len antikultistami označenými žltou hviezdou, sú tiež obeťami infoteroru. Na tieto činy ich vopred naprogramoval. Boli k tomu donútení bez toho, aby o tom vedeli?